Zdravím všetkých u nového videjka. Tento raz je to pokus číslo 2 dostať sa ku fotopasci, ktorú mám umiestnenú na bočnom hrebení. Akurát máme za sebou cez 6 km, pomaly 2 hodiny šľapania. Záznam sneží, aj keď včera bolo plus 9, vyzeralo to už na jarné počasie a tu, jak môžete vidieť, je tu 15 cm nového snehu. Akurát sme si dali snežnice a ukážem vám takú zaujímavosť. Nachádzame sa pri takej chatke, ktorej si medvede spravili takým ich medvedí strom, vám tu poukazujem. Všetko toto, čo tu môžete vidieť, to je od medveďov. Robil som už také krátke videjko, ale to som dával takde iba na TikTok. A vlastne môžete vidieť tu všade, toto tu nás sú zahryzy, same požgrapané a vlastne aj tu hore vidno, že aké medvede. Meži, daj tam ruku. A vám tak ukážem, aj keď tu je teraz nafúkané do snehu, ja idem ďalej. Aby ste mohli vidieť, že také medvedie tu na veľké chodíli. Tu vám ukážem ešte zadnú stenu tejto chatky. Môžete vidieť, celá chatka je ožratá od medveďov. Ale aj keď sa tu pozeráme, nie je tu už nič čerstvé. Takže kto vie, kde sa podieli tie medvede. Ale rozprávam. Nové zahryzy na tejto chatke už nenájdete. Od malých medveďov, od veľkých medveďov. Takže tak. To je taká zaujímavosť. A my vlastne pokračujeme hore. Treba nám ešte vyšľapať približne také 3,5 km, ale s prevýšením cez 500 metrov. Zas máme také blbé, vám tu prepnem to ešte, toto je snehové podmienky, lebo to je vlastne čerstvý sneh. A na snežnice to je o ničom, na pešo tiež. No ale máme ešte iba 1 hodina, takže ešte do tmy máme času dosť, tak sa tam nejak dostaneme. Meji, ty ako sa cítiš? Výborne, dneska to dáme? Dáme. Ideme na lesné žienky. Video vám tu dám hore do odkazu, kde som strávil minulý Silvester. Meči, ako sa ti šľape? Super. Paráda? Po tebe paráda. Hej. Keby som šla prvá, tak horšie. A dobre, máme pekné zimné počasie? Konečne po vyše 4 hodinách sme v tomto bielom pekle, ako môžete vidieť. Sme dorazili k fotopasci. Tam vám ju ukážem, tam ju mám nainštalovanú. Idem stiahnuť tie fotky a videjka toho rysa. Dúfam, že to stalo za to, že tam vôbec budú. A môžete sa tešiť na to. Ešte tu sa spýtame Medžinky. Pozrite, zamrznuté vlasy. Všetko omrznuté. Ako sa ti páči naša zimná výprava? Musíme ísť ďalej. Sa tešíš na lesné ženky? Hej? A keď sú tam není dvere. Ani pec? Ani pec. Ale tak aspoň máme. To 4 steny, že? Hej. Ale aspoň máme poriadnu zimu. Sa môžete ľudia pozrieť na to. Uvidíme, či sa nám podarí vôbec tie lesné ženky v takom počasí nájsť.
Nachádzam sa už na lesných žienkách. Podarilo sa nám to tu nájsť v pohodičke. Len museli sme sa rýchlo osušiť, bo sme boli celí omrazení. Tu vám ukážem ešte hore. Povyšané veci, všetko je ľad kompletne. Opravili sme trochu piecku, vám to otočím. Tak. Sme tu dali taký pliech, lebo tu nachýbali dvierka. A ešte tu, na čo je na zemi vlastne, to už minule som robil, tu je taká roztrusená stará hlina. Tu nám ešte stade zadymovalo. Tak tu nás sme ešte dolepili, aj tu na hore sme podolepovali, aby tak nedymilo. Ideme si topiť akurát sneh na čajík. Vidíte, tu máme nachystaný sneh. Tu sú nachystané smrekové vetvičky. Obsahujú plnú vitamínu C. Medžinka sa hreje. Medžinka, ako hodnotíš situáciu? Teplúčko? Nikdy ti nebolo teplejšie? Teší sa z toho pecika? Hej. Tu vám ešte ukážem. Už sa nám podarilo tu trošku to aj vykúriť. Teraz máme už iba minus 2,9, ale bolo minus 6. Lebo máme také slabšie okna, hej, nám tu na trošku pofúkuje snežik, hej. Jeden, druhý. Ale teraz sme začali topiť a podľa mňa to bude dobre. Tu budeme mať spaničko, tu máme spacáky, posteľ, tu je trošku náš bordel. Dnes si ideme robiť kuracie prsia. Ľudia, ešte mám na vás jednu prosbu, tu vám ukážem, lebo tu máme taký Petrik, ale chýbajú mu dvierka vrchné. A to sú normálne, to ten klasický Peter 10, čo je Petrik. Nevaľajú sa u niekoho doma nejaké také dvierka, alebo v šrote, alebo tak. By som aj kúpil. Keby náhodou niekto mal, tak mi napíšte buď e-mail, ktorý je v kontakte, alebo napíšte dole do komentára a ja sa vám ozvem. Do rána sme mali možno, že vonko je minus 11, keďže večer bolo minus 8,5. Chatku sa nám podarilo vykúriť, ale len tesne nad nulu, čo vôbec ako nám nevadilo, keďže máme dobré spacáky. Tam šlo len o to, aby sme si veci posušili. Ráno sme mali všetky veci suché. Teplota sa pohybovala okolo minus 1,5. Neviem, či som to natáčal. Keď áno, tak vám to strihnem. Všetko sme pobalili a ideme pomaly k autu. Môžete vidieť vonku, fúka to, preto som už hore ani nenatáčal. Neviem ani, či teraz to bude vlastne dobre počuť. Tak, dúfam, že videjko sa vám bude páčiť a čaute.